Aspoň niečo. Bucek! Čaute ľudia, dneska tu pôjdeme hrať 90 Nights in the Forest. Ja som to chvíľku hrával. Vidíš, že mám 30 dní. S kamarátom sme nahrali. Ako to bude celkom krátke, lebo ako idem sám, lebo ja nie som moc dobrý v 90 Nights, ako môj cieľ je prežiť 100 dní a tak. Vidíš, Survive, okay. To nemohli dať, že Survive 100 days, ale museli dať 99 a ešte noci. Kámo, to sa tak milí, že 99, kámo, to sa nedá ani hovoriť, kámo, to bobo dali, ok, ideme si nájsť ešte nejaké drevo. Bum, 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 ok. No poď, tak dlho trvá s touto malou sekerou. Ja som najlepšia sekera, akú som kedy mal, bola taká tá červená, tá tretia najlepšia, 3 hviezdičky. No a sa to nemá ani jednu. Ok, kam to idem? Ok, boom, boom, ok. Zoberieme si nejaké, tak toto musíme zoberť rukou. Tak, boom, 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 boom. Teraz máme rovno. Ideme sa byť králika, zájca, som kráľ. Boom, počkaj! Čakaj, tak. Ok, ešte čo tu môžeme mať? KitKat, flower myslím, ok. Berem. Šerem. A zabijem. What the hell? Poď sem! Yes! Ešte bunny food mi z teba padlo, super, tak ty budeš dobrý. Idem ku svojmu campfire, ako som to celkom dlho už ani nehral. Vôbec som to pred 4 dňami asi nehral s kamošom. Tu má byť tá bunny food, ok. Bum, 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 ok. Už to je ten trader? Ešte ne. To je nový update, ako. To už je dlho táto stajňa, alebo čo je tu. Ok, napíšte do komentárov, čo je tu už dlho, lebo podľa mňa je tu iba krátko. To je častka, iba tá základná, nevadí. Aj všetko, aspoň niečo. Bucek! Som to nemohol prehliadnúť. Toto. Ešte niečo? Ešte. Toto. Ďalšie rádio, kamo. Konec tu asi mali radi počúvať hudbičky, kamo. Ja viem, kde mám dať to železo do toho grinderu. Ja to volám lis alebo nejaký oný, jak sa tomu hovorí? Asi ja budem hovoriť tomu proste lis. A už není campfire. Ok, musíme ísť ťažiť drevo. V Minecraftu. A tam nepotrebuješ robiť campfire, tam stačí iba zobrať nejaké palice, uhlie, ešte nie, no palice, uhlie a drevo a máš to. No a ešte night is approaching, ale aj tak tu prvú noc Deer nechodí, takže to mi môže byť tak trošku aj jedno. Zachránili sme náš ohník. Kamo. Chcem takto. Už ma to nebavilo hrať z tej. OK. F. Máme 8 scrapov, čo sa z tých dá urobiť? Na všetko potrebujem. Kamo, nech teraz niečo došlo. Ja nemám mapu. Takto. To nemôže byť pravda. Kamo, ja teraz nie som istý, či môže Deer chodiť aj prvú noc. Ako minulo tak nebolo, že vždycky sa iba bál, že o tá heky zblízkam, že kto tu urobil campfire. A tak, čo už. Ja neviem, môžem to dali naspäť. Tak, máme pekne drevo. Map, craft, sold out, ok. A mapu by sme si mohli dať tu. Ešte ja som preskúmať. No máme takú malú mapinku. Mapinka. Mám.
Musím ísť bližšie super. OK. OK, dáme tu. Víš, 100%. A poď, čo sme našli. To není kit, ale lietadlo. Kit? Kamo v tom lietadle, keby bol nejaký kit. Možno bolo. Že nepoznám tú historku s týmto. Ale viem, že to lietadlo tu... Bože. Viem, že to lietadlo tu stroskotalo. Čiže je baterka. Už nemusím chodiť, preto. OK, berem. Teraz nežerajme, idem. Musím niečo spraviť, som dlho nepapal. Ja si to riskím. Idem na voka. Poď sem. Hihihihi. OK, berem. Ježiši. Som ťa tak nečakal, kamo. Ne, ja mám jedno hapko. Ten typek tu s tou bunny food by už mohol byť, kam idem do kempu. A však tu máme sa som. Papáme. Tu máš zračnú nohu. Asi jedine toto. Mám jednu hviezdičku, to boli asi dlhé hviezdičkové, ale vlastne vtedy chcem ísť potom moje mesto, čo som tu nechala. Tu pekne. Bum. Fakt. OK, čo tu ešte máme? Chceme ísť skúmať. Ňam, OK. Už sa hodí. No, radšej nejdem. Ja si nevšímajte. OK. V tej chalupe tu je aj fishing rod, že? Či? Si nepamätám. A to asi fishing rod to nebude, ale bude tu toto. Čo bude v skrini? Toto, uhlie. A čo bude tu? Čestka. Tak bereme čestku. A máme bandaž, to je nám teraz na nič, ale čo už. Aj tak zoberiem. Stolička. Stôl sa nedá. Bežaný stôl, prečo sa stôl nedá. OK. Preskúmali sme chatu. OK, keď stále sme nepreskúmali až tak veľa, no choď, chcem to búbol. Sme nepreskúmali strašne veľa. Potrebujeme, tak OK, ideme. Studies approaching. Ako ja som to stihol. Čo máme tu? Šili. OK, to je tento bordel, musíme upratať. Už teraz by mal chodiť dýr. Koľko máme dreva? 15, kam to ešte stoličky dávajú veľa. Ešte nemáme to. Čo je toto? Som si chcel robiť lepší crafting. Animácia sám nejde, OK. Koľko máme ešte dreva? 10 a 7 skrapov. Ešte 10 dreva by sa potrebovali. Ak budeme mať viac skrapov. Nemá uhlie. OK. Tá hudbička je dobrá. Pam. Bim, bam. Už to skončilo. Nevadí. Stále mi vadí toto slnko, čo mi tu ide. Viem, čo si chcem ešte vykraftiť. Bum. To teraz necháme potom. To by sa mal naknúť dýr. Podľa mňa. No teraz, môžeme si uložiť jedlo. Jedlo spapame. Každé zajace tu môžu ísť. Nepotrebujem už bunny food, ale dám si ju akože tu.
tak rýchlo už je deň. Som vlastne nič nerobil cez tú noc, už je deň 3. A ja viem presne, čo chcem ísť urobiť. Naťažiť stromy. Prosím, mi to pôjde takto double, yes. Fúha, ok. Bum, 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 bum. Takže 4 dreva potrebujeme. Bum, bum. Bum. Ešte jedno tu malo byť. A ešte iba jeden strom. Dám dole. Ty. Podsunil. OK. Ideme sem. Bum, bum, bum. OK, ideme naspäť do campfireu. A tu máme ešte bum, bum. OK, teraz tých 10 dáme sem. Tak a máme 20 dreva. A chceli by tu urobiť toto. Old beam. OK. Robili sme si old bow. Tak si dám asi primaknú tú posteľ. Urobil som recurel arbeit a ideme spinkať. Ok, nejdeme spinkať. Som si chcel vykraftiť jednu vec, strašne dobrú vec, sa mi hodí kompas. Kompas ešte ako to nie také hodí. To sa mi tak nehodí, ale čo už. Ešte máme 6 krutiek, no tak čo ešte? Toto? Ok, sundial. To si dáme sem. A pekne tam ešte máme minútu na to, aby sme preskúmali, lebo sa chvíľku bude noc. Ešte 54 sekúnd. Ja neviem. Ešte máme iba 3 dni nahraté. Keď tak ešte skúsim prežiť nejakú tú noc. Pol minúty. Už ide. Je týra, ale bude noc. Bum, bum, ok. Bum, bum. Hodíme si, co si zasadíme. Tak to si položíme. Zoberáme druhý sapling. A teraz zasadíme. Tak, a na to hneď druhý. Budeme mať veľký strom.